Takže čaute, moje meno je Ernest, ale väčšina ľudí ma pozná ako Pro Flip Battle Challengera. No a dneska sa naučíš aj ty flipovať tak dobre ako ja. Ale najprv na začiatku vám dám nejaké základné inštrukcie priamo od majstra. Takže najprv potrebuješ fľašu. Ja používam túto Jana za 50% z Teska, hashtag no reklama. Musíš mať fľašu s rovným dnom, nie žiadnym špicatým, hrboľatým, bo takto to hádže najlepšie. Ďalej musíš mať pomer vody je ten základ. Keď máš veľa, nedáš to. Keď máš málo, nedáš to. Musíš uhrať taký ideál. No a potom už si treba len skills. Tie nemáš, ale po tomto videu vravím, tie skills nadobudneš. Takže ako prvé tu máme tzv. Klasický hod, ktorý ja dám na prvýkrát, pretože som najlepší Flip Battle Challenger v okolí. Proste hádza sa jednoducho takto. To si nevidel, hej? Takže keď zvládaš takýto jednoduchý prvý hod, ty to naraz zložitejšie hody s dvomi fľašmi naraz! Preto, ako správny Flip Battle Challenger, musíš mať stále v zásobe dve a viac fľaší. Sleduj, hej? Samozrejme, s dvomi naraz to nikdy nevidí na prvýkrát. Ďalej, keď máš zvládnutý aj tento easy hod, tak pokračuješ vo väčších. Musíš stať aj tie väčšie levely. Takže teraz zase posunieme level o niečo vyššie. Vidíš tú skriňu? Tam pôjde fľaša. Sleduj, na prvýkrát. Takže teraz dáme nie jednu, nie dve po sebe, ale rovno 3 po sebe priamo tam. Sleduj majstra v akcii. Jedna je tam, ešte dve, dámy a páni. Dámy a páni, posledná. Toto už musím dať. 1, 2, 3! Ako si videl, takéto už mám maličku. Je čas posunúť level na úplný extrém. Von. Priamo. Je to mokro. Je čas posunúť level priamo cez balkón. Poďme. Vidíš to? To sú skilly, chlapče. Ideme na ďalší level. Poďte za mnou. A teraz dáme páni priamo fľašu takto na vrchnák. A toto dajú len tí najlepší z najlepších. A ja vám dneska ukážem, že v pravoplate tam patrím aj ja, Ernest. Sleduj a uč sa. 1, 2, 3! Around me are familiar faces, worn out places. 1 hour later. Worn out faces, bright and early for the daily race. 2 hours later. Zistil som, dáme páni, že je to priam nemožné, takže som sa rozhodol, že to dám priamo tuto na zem. Čo si? No! Tak sa hráme, posúvaj svoje levely vyššie a vyššie. Nikdy nie je dosť. A dal som to! To je dôkaz, že som najlepší.
dneska to dosť vyčerpaný, takže to by bolo asi všetko. Ak chceš byť aj ty najlepší Flip Battle Challenger, tak si pamätaj, trénuj, skúšaj, posúvaj level. Ak chcete ďalšie video z tohto, alebo poprípade už tu bude s nejakým hosťom, že Gamo, mohol by si dojsť, tak dajte samozrejme like, ak tu bude veľa lajkov, tak bude aj ďalší diel. No a lúči sa s vami Ernest a... No,